Vítame vás na portáli Škola z domu. Portál je určený pre všetkých so záujmom o moderné vzdelávanie formou samoštúdia pomocou interaktívnych a multimediálnych materiálov. V tomto videu sa zameriame na základnú orientáciu na portáli a ukážeme si, ako vyhľadáte vzdelávacie materiály. Na Škola z domu nájdete učivo z prírodovedných predmetov pre základné a stredné školy, lekcie z anglického jazyka, materiály pre deti predškolského veku a matematiku v anglickom jazyku. Prostredníctvom portálu sa môžete samostatne vzdelávať, alebo môžete vytvárať interaktívne plagáty prostredníctvom virtuálnej siete Glogster. Plagáty sú výbornou pomôckou na tvorbu projektov alebo prezentácií do školy. Na portál sa prihlásite prostredníctvom loginu a hesla, ktoré ste dostali poštou v podobe prístupových kariet. Po kliknutí na tlačidlo Prihlásenie zadáte login a heslo. Po prihlásení vás portál privíta hlavnou stránkou, na ktorej nájdete hlavné ovládacie prvky. V tejto časti obrazovky sú hlavné kategórie všetkých materiálov, ktoré sa na portáli nachádzajú. Materiály sú rozdelené podľa tém a podľa ročníka štúdia. Okrem toho tu nájdete aj materiály pre deti predškolského veku, lekcie z anglického jazyka alebo matematiku v anglickom jazyku. Vyhľadať materiál môžete jednoducho tak, že si kliknete na požadovanú kategóriu. V tejto časti obrazovky sa zobrazí stromová štruktúra jednotlivých tém a tu uvidíte konkrétne učebné materiály. V prípade, že máte záujem o samostatné štúdium, v tomto menu si vyberte zobrazenie žiackych lekcií. Podobne postupujte aj v prípade, ak chcete vytvárať projekt. Vyberiete si položku Projekt a v tejto časti obrazovky sa zobrazia všetky materiály vhodné na tvorbu projektu. Iný spôsob vyhľadávania materiálu je pomocou kľúčových slov, ktoré zadávate do tohto riadku. Vyhľadané materiály sa opäť zobrazia v tomto okne. Nakoniec môžete materiál vyhľadať podľa rôznych kategórií, ktorých úpravu môžete spraviť zvolením požadovanej vlastnosti materiálu. Veríme, že vzdelávacie materiály vám prinesú veľa nových informácií a zábavy. Prajeme vám veľa študijných úspechov.